Viete, že počas orálneho sexu môžete chytiť pohlavné choroby do úst? Týka sa to mužov aj žien a všimnúť si to môže práve váš zubar. Kvapavka vám spôsobí opuchnuté, zapálené hrdlo, horúčku a zväčšené úzliny na dlhé mesiace, dokonca vám vie napadnúť oči a vy teoreticky môžete oslepnúť. HPV vírusy okrem rakoviny krčka maternice a nepríjemných genitálnych bradavíc robia v ústach takéto útvary papilómy alebo v horšom prípade rovno rakovinu. Tieto nálezy sa musia vždycky chirurgicky vyrezať. Syfilis, tento zákerák sa prenáša aj pri boskávaní, v brane vstupu vám urobí tzv. Tvrdý vred. Vôbec to neboli, hojí sa 6 týždňov a ak sa nezačnete liečiť, tak syfilis veselo postupuje ďalej do celého tela. HIV vám spôsobí zapálené ďasna, bradavice, kvasinky, afty a kľudne všetko naraz, alebo takúto rakovinu, volá sa Kaposiho sarkom, môže to byť aj v ústach niečo podobné ako je tu. Chlamydie sú prakticky parazity vnútri buniek a chytiť ich môžete aj do hrdla. Príznaky nemusia byť vôbec a vy ich potom veselo šírite ďalej. Genitálny herpes. Aj keď herpes typu 1 nie je na pere žiadna novinka, vedeli ste, že môžete chytiť aj genitálny herpes do úst? Nie je to časté, ale nie je to ani nemožné. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať like a pre viac zaujímavosti a pikošiek nezabudnite sledovať zápisník zubárky.